Tak pojďme na to, priatelia. Tak privítame aj našich miláčikov, slovanistov a rovnako tak ich superov. Budú to chlapci zo základnej školy na Mudroňovej ulici, takisto zo základnej školy s materskou školou Milana Hoďu na Škarnicovej a ešte zo základnej školy s materskou školou Milana Rastislava a Štefanika na Greslingovej. Číslo 32 prichádza medzi nás dnes bez masky, ale v krásnej sexy čapici. Vidíte, čo naše mesto všetko poskytuje. Hokej pod voľným nebom. Ja keď som bol taký šrác ako vy, tak som musel chodiť na zimách, keď som chcel hrať vonku. Vy to môžete dneska hrať v centre mesta a to je perfektné. Normálne držím Slovanu, ale nehnevajte sa chalani, dneska budem držať tejto partii. Odzajtra držím vám. Veľa zábavy, ideme na to. Ďakujem pekne, páni. Vy si môžete hodiť úvodné boli. Potrebujeme ešte pup a potrebujeme dvoch hráčov, ktorí na to úvodné boli prídu. Takže teraz by ste pravdepodobne mali si nahodiť príruby. Pozerám, funkčne by to mal byť Ivan Baranka, ktorý je asistentom kapitána. Takže Baranka, dovolíš, poď na to úvodné boli. A za vás, chalani, vyberte si kapitána a vešaj. Dobre, takže nech sa páči, poprosíme pána primátora aj starostu mestskej časti Bratislava Staré Mesto, aby slávnostne odporili
ktorý tento exibičný zápas, ktorý potreboval nakrát 6 minút. Center. I don't know, the, maybe the boys can decide. Okay, so you're going to be playing couch? Maybe, yeah. But I don't know if they need any advice today. They were facing a good team. Okay, yes, I think so. Takže ako hovorí Petri Matinka, stretávame sa s dobrým, s veľmi dobrým tímom. Nebude to jednoduché. Pripravme sa. Vždy treba tlieskať, až priateľe, treba tlieskať, keď padajú či už góly, alebo aj keď sa gólom podarí zabrániť. Aha, červení, to nie sú nejaké rybníkári, ale to bola pekná kombinácia na konci, ktorý by mohol byť Matt Marley. Striedaj, tak a poďte. Pozor, už je tu Blondiačík, veľmi nevhodné striedanie. Teraz, keď sa bránime netakticky. Zavec, zavec mu. Ó, krásna stiahovačka. Dobrý puk, Marley. A poď, je
číslo 28. Čo, Paťo, máš zážitok, dobre sa ti hrá? Dobre, výborné. Pozri sa, výborné, výborné, a dostali ste go. No i, za chvíľu presiedame, poďte, poďte dole za chvíľku. Celá trojica sa vymenila. 10 sekúnd do konca. 7, poď ešte, daj príklad, neboj sa. Žartoval som. Otočka krásne, nabijú na modru. To, predlžen, ho, 1, 2, no, no, no. Z toho by nedal gól ani Kovalču. Koniec. Dobre, dobre, zatiaľ 2-2, teda počítam správne, čaká nás druhá 6 minútovka. Dobre hrať, výborne, páči sa mi to. Dominik Antala, ukáž, ako máš prácu s palicou.
veľký, keď si ty hral proti veľkým, máš nejaké také spomienky, že si bol malý a porazil si veľký? To si pamätám na to, poďte sa proti veľkým. OK. Rejčak ukazuje, dostali sme gól, musím tam ísť. Nech dostaneme ďalší. Ivan Baranka prakticky nestrieda. Zlá prihrávka na Petu, Jan Rejčaka, ten zvejde súboj pri mantinely. Vamos.
sú trénerovi. Tak, Petri? OK. Ešte? Dáme mu ešte? Ešte jeden! Ešte jeden! Ešte jeden! Petri, hlavu, budeš to vtedy, kým je náš golfač. No? A teraz, Petri, ďakujeme! Ďakujeme! Takže, brankári, posledný nájazd brankárov! Posledný nájazd brankárov, Dominik Antala, ideš dať gol Jarovi Janusovi. Dončo, nerob nič, len daj gol. Prešove narodil. Poprosím vás, všetky ruky hore! Všetky ruky hore! To je len začiatok! To má takto natrénované, pivnici. Poď, Jaro! Jaro Janus, donesie gol do superovej brány! Nedoniesol! Vrankársky mikrosúboj vyhráva. Vyhráva teda Dominik Antala. OK! A máme pripravenú rýchlu vloženú súťaž. Rýchla vložená súťaž ešte predtým, než pôjdete strieľať, než bude autogramiáda. Zistíme, ktorý je najzručnejší hráč z prítomných slovanistov. Postavíme vám slalomovú dráhu. Pozor! Ho! Ideme! A brankár pôjde na konci. Dominik, postav sa. Pôjdeš na konci. Jaro, pôjdeš tam na konci s nimi. Nie, teraz ideš. Poď, Maťa, Maťa, ja dám! Slalom. Only one way. Only one way, slalom. Petri. Ho, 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 ho. Ideš tretí. Krásne, krásne, toto sa nám páči. Peter Velvecký. A posledný je brankár. Posledný je brankár. Paráda, Fabian, výborné. Ja v škole. Už je ti puk. Makaj, Dominik, makaj. Jaro, Jaro. Dovedni ho. Ó, Jaro Janus. Pluščenko. Môže ísť do keľu. Máme víťazov. Jedna spoločná fotografia na záver. Harvey, hráč, veľký potlesk, priatelia, hokejové stretnutie aj s touto koncovkou je za nami. Poďte všetci do stredu. Nezabúdajte, HC Slovan Bratislava je klub, ktorý hrá hokej pre vás všetkých.